Zoberme stopara, ale nejakého divného typka, keď uvidíme. Tak ťa bude jebať do čela. Toto bude akože celé 4 dní s týmto kokotom. Áno. Dajte mu nejaký Xanax, tý kokot, alebo niečo. S týmto ideš vyhrať, hej? Dám mu cukrík, aby bol pohoden. Daj mu. Pohoda, ne? Jasné, kamo. To je strašne exkluzívne. To sa nehodí vôbec. Čuduješ, že to je ticho. Ja tak tu dať, ja to piči. Bakáme z kedeledin. Kone, jedno. Dobre, Ďakujem na to. Prepačte. To hodili, ale to Ešte ste si aj nedal. Zazerajú na teba ľudia v kuse. Že keď si ono popíral. Odkedy som prišiel k vecku aj od vecka. To si treba na to zvyknúť, Jimmy. A to nemusím ani černý. Ja si zvykam stále na to, že som rovnak, vieš. Nemáš kerky, kamo. To je špina. Počkaj, tu máš niečo. Kokot vyjebali, škaredý. Krácať. A ja si krásno. Krémik je akože... On je úplne na kúška. Nemám rád kokotové buky. Jasné, že on normálne je priputaný. On ma zachránil pás. Máme uhlopríčku na tvári. Zapni ešte raz. Ako to potom máme napínať viacej. To je lepšie ako môj 30, ne? Dálo, poď. Poď, Miami Vice! Vlezem ti cez okno. Zhorela mi prevodovka. Nám zhorelo auto skoro.